Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Opäť bude venované antidopingu, pretože jeden diel dotočím a máme tu nový dopingový prípad. Mykhailo Mudryk, hráč Chelsea, mal pozitívnu vzorku A, teraz sa pravdepodobne v týchto dňoch skúma jeho vzorka B. A ak by bola pozitívna aj vzorka B, Mykhailovi hrozí štvoročný dištanc od fotbalu, ktorý dostal aj Paul Pogba, ale ten sa už za chvíľočku k fotbalu vráti. A tak by som rád zase zhrnul informácie, ktoré vás zaujímali, čo sa týka antidopingu. Kedy vznikne to, že hráč má pozitívnu vzorku z moči, respektíve z moču, aby som sa správne vyjadril. Záleží, na akú látku to testovali všetko, a respektíve ak to aj tá látka A bola pozitívna, B môže byť negatívne, to sa môže tiež stať, to znamená, že ešte nie je Mykhailo Mudryk, ako by som to povedal, potrestaný za doping, lebo má ešte nárok samozrejme na preskúmanie tej B vzorky, a pokiaľ B vzorka bude v poriadku, tak sa už nebude opakovať test a bude zbavený obvinenia z dopingu. V prípade, že teda vzorka B bude tiež pozitívna, tak má Mykhailo Mudryk problém, pravdepodobne ho čaká štvoročný trest, bude sa môcť samozrejme zase odvolať, to isté čo urobil Paul Pogba, ktorému zo 4 rokov to skrátili na 18 mesiacov, a pravdepodobne už v marci bude môcť Paul Pogba, tuším, že to bude v marci 2024, už bude môcť nastúpiť, alebo respektíve bude sa môcť vrátiť k fotbalu, nemôžeme povedať, že nastúpiť k zápasu, pretože mu bude chýbať pravdepodobne tréning a tréningová záťaž a určite sa bude musieť niekde rozohrať. A ďalší problém je, že ešte nemá klub, kde by mohol hrať. Čo sa týka Mykhailu Mudryka, ten naposledy nastúpil tuším 1. decembra proti Aston Ville, odtedy sme ho hrať nevideli kvôli zraneniu. Teraz je otázne teda, z čoho mu vznikla tá pozitívna vzorka dopingová. Mohlo sa stať veľa prípadov, môžeme iba polemizovať, alebo respektíve môžeme si myslieť, čo to mohlo byť. Mohli to byť lieky na bolesť, mohli to byť kvapky do nosa, teoreticky to mohli byť drogy, ľahšie, ťažšie, tvrdšie. Na toto by vám povedal antidopingový lekár, alebo respektíve lekár z antidopingovej komisie by vám povedal, čo všetko sa vie v tej danej vzorky zistiť. Je dosť teda pravdepodobné, že to nemusia byť nejaké zakázané látky, čo sa týka liekov, ale môžu to byť drogy. A veľa prípadov vo fotbale sa presne stávalo aj z toho, čiže kvapky do nosa, lieky proti bolesti a v neposlednom rade drogy. Aké drogy, kto užil, kedy užil, sa už samozrejme v tých správach nezobrazujú, už to len bulvárne denníky šípia alebo tušia, čo by to mohlo byť a kde sa taká vec nachádza, kde si ju kupujú. Čo by som vám k tomuto povedal? No, je to ďalší prípad dopingový škandál, takže uvidíme, čo sa bude diať. Netušil som, že keď začnem jedno video o antidopingu, že budem robiť druhé video o antidopingu, a verím, že kým vyjde toto video von, tak sa nám objavia ďalšie nejaké vzorky, alebo respektíve ďalšie prípady dopingových hriešnikov. Problém je, že v anglickej FA, neviem, jak to je v španielskej a talianskej lige, môžu testovať aj hráčov mimo proste hrania, alebo ako to povedať, v ich voľnom čase ich môžu navštíviť dopingoví kontrolóri a môžu týchto hráčov testovať bez problémov. Takže toto by bolo všetko. Mykhailo Mudryk zatiaľ červená, Paul Pogba žltá s takou, povedal by som, oranžovo-červenou za tie vaše prehrešky, ale veríme, že sa všetko objasní a budeme môcť sa dozvedieť konečne, že niekedy aj vzorka mohla byť nesprávne vyhodnotená, ale zatiaľ sa to nikdy nestalo a jak sa hovorí, senzácia je na svete. Takže ďakujem za sledovanie tohto videa, dajte komentáre do videa, aby som vám vedel povedať viac informácií o antidopingu, respektíve o dopingových priestupkoch hráčov. Díky, čaute, ahojte.